Chvála Kristu a Panně Marii. V další části přednášky vizionáře Valentina Kováče na téma Neviditelný satanův chrám uslyšíme o hříchu, kterým je hněv. No, potom ako taký hnev. To je tiež taký prejav, do ktorého pán povedal, že je to veľmi prirodzená vlastnosť človeka, že každý raz prepadne do hnevu. Keď sa niečo stane a tak ďalej, nehovorme si, že nie. Každý raz tomu padne, ale to sa tomu nedá zabrániť, aby človek nepocítil hnev. Keď niečo vidí, niečo nespravodlivé sa stane, alebo mu niekto ublíži, áno, v tom prvom rade má hnev, pochytí ako hnev, má zlosť, hnev, že sa to stalo a tak. No, to akože nie je žiadny problém. To sa stane každému človeku. Problém je, keď ten hnev prechádza do trvalého, že človek sa nevie s tým uspokojiť, hovorí, je potrebné hneď sa stíšiť, keď sa také niečo stane a zabojovať s tým, aby ten hnev prešiel. No ale pokiaľ to zostane a je to už také trvalé, potom s ním sa nespája s tom neodpustenie, lebo nevie odpustiť tomu človeku, čo mu akože spôsobil, toho priviedol do toho hnevu. No a to je už vážny veľký problém. No a teraz zoberme si také manželstva. Manželstva ako dosť častý problém je, že sa tam hádajú manželia a majú hnev. A pokiaľ si tam sú rôzne akože dôvody, ale taký vážny dôvod, čo by som povedal, je akože trojcom alebo zdrojom hnevu, je to, že vstupujú ľudia do manželstva a každý má nejaké zlozvyky, čo si priniesie z domu, ako tak ďalej, alebo tak žil nejakým životom každý a každý si to nejako priniesie do toho manželstva. No a pokiaľ ono tomuto druhému človeku to vadí, pretože máš taký zlozvyk a tak ďalej, tak mu to vadí. Prečo? No a na druhej strane tiež je možno tiež nejaké iné veci, že ktoré sú v podstate vadia jeden druhému. No a to je ako zdrojom toho, že do začiatku to ako začnú tolerovať, ale potom to začne prerastie do toho, že už človek nemá na to nervy, a má na to hnev, ktorý môže prerásť až do takého trvalého hnevu. No. Takže tam je potrebné skutočne teda ako čo s tým robiť. To sa stane. No tak v prvom rade by si tí ľudia mali porozprávať o tom, že čo jednému druhému vadí, a začať na tom pracovať, aby to odstraňovať. Lebo teda ako Pán Ježiš hovorí, že beda tomu človeku, ktorého pochádza pohoršenie. Lebo vlastne tým, že si trvá na svojom egoisticky, že on to nebude robiť a stále to trvá, ako tým vlastne znepríjemňuje život tej druhej strane, čo sú nepokoje v rodine, hádajú sa, potom tie deti to v takomto prostredí toxickom žijú a už to je zdrojom ako takého hnevu aj v rodine a neodpustenia v rodine a vlastne je to len spôsobené len možno takýmto zlozvykom, ktorý si človek prinesie a nevie, nechce egoisticky trvá na ňom a nechce ho odstrániť. No a to by si fakt mali takto porozprávať, čo komu čo vadí a pracovať na tom. Pretože taký návod do manželstva, ako čo má byť, Pán Ježiš to zhrnul veľmi jednoduchou vetou. Keď si spomeniete na to, čo povedal o nerozlučiteľnosti manželstva. Povedal, že teda ako muž opustí svojho otca, svoju matku a prilne k svojej manželke a budú jedno telo. A čo Boh spojil, nech človek nerozdeľuje.
A tu je v tomto opustí otca a matku. Hej. Prečo to tam Pán Ježiš dával? Pretože zostávať, teda ako, keď zostávajú žiť ako tie mladí ako s rodičmi a tak ďalej, prečo to povedal? Pretože to je zdrojom ďalších nepokojov alebo zdrojom hriechov, hej, ktorí prídu, hej, pretože, jak poviem, tam príde niekto iný, ktorý žil v nejakej inej domácnosti, inakšie zvyky tam boli a tak ďalej, no a teraz, čo viem, jeden druhému to vadí, hej, začína to vadiť a presne o tom to je, že to je zdrojom hnevu, zdrojom hriechu. Hej? Preto to tam dáva. Aj to nerozlučiteľnosť manželstva, hej, že čo Boh spojil, nerozvojil, to je každému jasné. Ale vlastne v tej krátkej vete a budú jedno telo, je vlastne Pán Ježiš povedal teda radu, ako má byť šťastné manželstvo. Prečo? Hej? Prečo to je také dôležité? On nehovoril veľkými slovami, povedal to jednoducho. A budú jedno telo. A čo to znamená? Hej? Si zoberme tak, sú jedno telo. Trebárs. Tak keď ma bolí pravá ruka, tak ľavá ju bije, alebo niečo také. Keď mám problém s nohou, hej, tak ľavou nohou, tak čo teraz? Rieši to? Jedno telo? Nie. Pomáham to vyriešiť, ako hej. Teda ako, nie som na to zlostný a tak ďalej, ale riešim to, hej. Riešim to. A presne to je o tom, hej. Že vlastne, keď má problém v manželstve nejaká jak tá polovička, jedna alebo druhá, takže to spolu riešia, hej. Že sa to snažia vyriešiť, hej. Že to nie je problém jej mojej polovičky, hej, ale to je aj môj problém, lebo sme jedno telo. Takže musím riešiť aj jej problém. A ona musí riešiť aj môj problém, keď ja mám a tak. A to je v tomto spojení, to je, že vlastne jeden pre druhého žijeme, jeden druhému robíme dobre, jeden druhému sa snažíme vyjsť z ústretí, jeden druhému pomáhame, keď má problém, jeden druhému pomáhame, keď je chorý, jeden druhému poznášame, keď padá. Hej? A tak to je všetko v tej jednej vete. A budú jedno telo. Hej? A budú jedno telo. A to je taký návod, ktorý tam možno uniká v tomto smere, lebo každý si všimne možno len to, že čo Boh spojil, to človek nerozdeľuje, že vlastne tá nerozlučiteľnosť manželstva, ale tam je aj to, ako to manželstvo má vyzerať, ako sa má chovať ako v tomto smere.